Ahojte, vítam vás pri sledovaní poradí 5. časti projektu Dielňa pre vás. Mimochodom, do tohto projektu sa môžete zapojiť aj vy, všetky informácie sú dole v popise videa. Ja idem dneska pokračovať s tým, že si idem oškrabať steny takýmto škrabákom, s takýmito zúbkami. Používa sa to hlavne kvôli tomu, že ak vám trčí niekde lepidlo alebo nejaká tehla, ak vám trošku pretrča, tak týmto to viete pekne zoškrabať, aby ste mali kvázi dokonalú stenu. Tak dnes spravím takú špinavú robotu s tým, že oškrabem steny, vybrúsim zvyšné hranoly a všetko poriadím, napenetrujem a natiahnem sieťku. Neviem, či to dnes všetko stihnem, ale plán je a ideme do práce. Tak dreva sú už vybrúsené, napenetroval som steny, počkám, kým to trošku uschne a idem natiahovať sieťku. Máme tu ďalší deň, aby som mohol pokračovať vo vyrovnávaní a v sieťkovaní, tak si potrebujem spraviť zárubne na dvere, tak sa idem teraz pustiť do dverí nečakane.
Máme tu ďalší deň, pena nám už zatiahla. Ja si idem očistiť trošku peny, čo ho pretrča, a vyfugujeme to škárovacou maltou. Je 8 hodín večer a tá škárovacia malta mi nie ani zaschnúť, ale musím to spraviť teraz, lebo zajtra, keď príjem po obede z roboty, tak už to bude tvrdé a už by sa s tým nedalo vôbec nič spraviť, tak to idem ešte rýchlo oškrabať. Škárovačku už mám začistenú, mimochodom už mi prišlo aj štúdiové svetlo, tak možno vidíte, že ten obraz je trošku kvalitnejší a to bolo aj cieľom. A to je už pre dnešok všetko z tejto časti a ja sa na vás teším na budúce pri ďalšej časti projektu Dielňa pre vás. Ahojte.